Po víťazstve v slovenskej extralige sa futsalisti Slovomatiku Bratislava pokúšali aj o zisk slovenského pohára. Finálovým súperom im boli druholigové Nové Zámky. V športovej hale na Pasienkoch tak diváci očakávali jednoznačné víťazstvo extraligistu. Zápas prevádzala fantastická atmosféra, ktorú vytvorili najmä stovky divákov z Nových Zámkov. Mohutné burácanie však spočiatku asi vystrašilo ich hráčov. Na začiatku 4. minúty totiž dostal RDD vlastným golom Slovomatik do vedenia. Početná skupina priaznivcov Nových Zámkov hnala aj naďalej svojich hráčov vpred a v 14. minúte bolo vyrovnané. Chybu v rozohrávke Slovomatiku potrestal Dang Van. Nerozhodný stav ale dlho nevydržal. Už o necelú minútu si smola tentoraz sadla na tenisky Horňáčka a Bratislavčania viedli po dvoch vlastencoch Nových Zámkov 2-1. To bol aj polčasový výsledok. V úvode druhého dejstva neúspel v súboji s brankárom domáci Várady a tak zahrmelo na druhej strane. Vydarenú štandardnú situáciu zakončil Medeši 2-2. Hostia sa však z nerozhodného stavu opäť netešili dlho. Tentoraz 1,5 minúty. Bratislavčania zahrali signál a po Čambalovej strele bolo 3-2. Domácich dostal prvýkrát v zápase do dvojgólového vedenia Fehervári a rozhodne to nebolo jeho posledné slovo. Pred ním ešte prišlo na rad Bukovičové zníženie stavu na 3-4, ktorým dostal Nové Zámky opäť do zápasu. S tým si však ťažkú hlavu nerobil Fehervári, ktorý si vychutnal všetkých, čo mu stáli v ceste a najkrajším golom stretnutia zvýšil na 5-3. Hosťom už v závere nepomohla ani powerplay a po Haľkovom góle sa Slovomatik tešil z víťazstva 6-3. V zápase, v ktorom velikán slovenského futsalu hral takou neznámou, ktorú predstavujeme, tých konfrontácií sme zatiaľ mali veľmi málo na tejto úrovni, tak sa nedalo ani veľmi predvídať, kde siahame. Ja si myslím, že sme neurobili hanbu a ukázali sme určité nové prúdy v tomto futsale, ktoré sa môžu uplatniť aj v budúcnosti. Ako ste spokojní s celou sezónou, postúpili ste vlastne do extraligy v finále slovenského pohára k tomu? No, ste to trošku zahovorili, lebo ešte bude asi baráž, ale Západoregión sme vyhrali. Myslím si, že do tej prvej ligy chceme ísť preto, že by sme chceli pridať tam niečo kreatívne, niečo nové, niečo také, čo trošku rozvíri tie hladiny ustálené v tej extralige. Viem, že tá extraliga je roztrhaná na extraligu a potom na prvú ligu, ale v každom prípade náš cieľ je učiť sa rýchlo, aby sme stále napredovali. Ťažký zápas, vedeli sme, že mužstvo z Nových Zámkov je veľmi ambiciozne, vyradilo ligistov ako Dubnicu, Levice, Senicu, Pinerolu. Takže chlapci prišli, mali veľkú podporu v hľadisku. My sme sa na zápas veľmi dobre pripravili, vedeli sme, že nás čaká ťažký súper, má to svoju príchuť, tieto pohárové zápasy. Verím, zvládli sme to dobre, takže máme to doma. V určitých chvíľach ste viac menej prepožičali loptu súperovi. Bolo to taktickým zámerom, aby sa vám vytvoril priestor na breakové situácie? Bolo to tak, v závere už sme sa stiahli, chceli sme uzavrieť obranu, pretože rukopis trénera som poznal, hrajú veľmi často na pivota, takže chceli sme zahustiť tento priestor a vyražať do rýchlych protiútokov. Možno je čas na bilancovanie celej sezóny, s čím ste boli spokojní a s čím naopak nie? Tak ja si myslím, že ciele, ktoré sme si dali, sme splnili. Akurát to, že sme išli z druhého miesta z extraligy, ale to na veci nič nemení. Chlapci podávali počas celej sezóny vyrovnané výkony. Treba brať do úvahy aj to, že jadro tvorí reprezentáciu. Hrali sme Champions League, veľmi úspešne, postupili sme do semifinály. Takže je čo bilancovať. Mužstvo Slovomatik má za sebou veľmi úspešnú sezónu. Po výbornej sezóne, po majstrovskom titule, ako bolo ťažké sa namotivovať na tento zápas? No, ťažké, no. Na každý zápas nastupujeme, na to, že ho chceme odohrať na 110%. Pre nás je každý zápas ten najbližší zápas, najťažší. A dneska sa to potvrdilo. Nové Zámky sú veľmi ambiciozne mužstvo a vidieť, že patria do tej prvenskej ligy. Čím vás prekvapil súper? Tak prekvapil. Možno pohybom, v podstate boli oddychnutí, hej, my sme mali veľmi náročnú sezónu. Ale myslím si, že svoje kvality sme dokázali a táto sezóna si myslím, na zaslúženie patrí. Vrátim sa ešte k oslavám majstrovského titulu, ako dopadli? Všetko bolo v norme, čiže jak každá iná oslava. Ďalší triumf vo Vrecku, takže ďalšie oslavy? Ale áno, chlapci si zaslúžia, ja si myslím, pekne si sadneme, niečo popijeme, ale hovorím, že všetko v norme, lebo ideme ďalej. V hráckej kabíne spokojnosť so sezónou? Určite áno. Spravedlne každý rok ťažšie a ťažšie. Dneska sa to potvrdilo. Tie mužstvá sú stále lepšie a lepšie. Každý nám chce ten príjmať uchmatnúť a ja verím, že
ešte nejaký ten ročík to potiahneme. Po ligovom triumfe rozšírili Bratislavčania zbierku úspechov v sezóne aj o zisk slovenského pohára. O nádherné vyvrcholenie sezóny sa samozrejme pričinili i organizátori finálového podujatia, ktoré skutočne stálo za to. Tak pre všetkým šport je pre divákov a pre ľudí a som veľmi rád, že tento zápas pekne naplnil túto veľkú športovú halu a atmosféra bola nádherná, krásna a ukázali sme ľuďom, že ten šport je krásny, dynamický a ukázali sme aj celej verejnosti to, že naozaj má po celom Slovensku svojich priaznivcov a výsledkom toho, že toto je nielen meritko tu na Slovensku, ale vôbec celosvetovo, výsledkom toho je aj to, že v roku 2012 by mal byť prvýkrát ukážkovo futsal na olympijských hrách v Londýne zaradený ako ukážkový šport. Čiže z vašej strany to rozhodne asi nie je posledná aktivita, ktorú ste vyvinuli v rámci futsalu? Viete čo, vstúpili sme do tohto športu pred rokom marketingovo práve z dôvodu ohromnej masovosti tohoto športu. Je to šport, ktorému sa venujú skutočne od malých detí až po poviem už tých old boys, ako sme mali možnosť vidieť pred tým zápasom, aj pre tých starších ľudí, ktorí v tých telocvičniach halách si zahrajú tento šport. Masovosť tohto športu je vysoko cez 25 000 ľudí, ktorí sa tomu súťažne venujú a ďalšie množstvo rekreačne. Takže toto bol ten fenomén, ktorý nás presvedčí, že do toho športu treba vstúpiť. Ono práve bolo úžasné to, že sa konečne Salovka dostala vlastne do väčšej haly, ako pôvodne sa hrávalo. To znamená, ako obťažné je to presadiť práve na týchto halách. Tak samozrejme, pripravovali sme to skôr, pretože bolo treba v rámci aj programu tejto športovej haly dohodnúť s vedením haly, zabezpečiť všetky tie organizačné veci, ale pripravovali sme sa na to dlhodobejšie, takže som rád, že to dobre dopadlo a že to bolo pekné vyvrcholenie celej tejto futsalovej sezóny. Martin Juríček, Televízia Bratislava.